Takže zdravím všetkých, ja som Alex a zo skupiny Pentacrew ma môžete poznať hlavne ako hlas Frekla z Lackadaisy alebo Viktorka a iné zaujímavé postavy. Dneska by som vás chcel oboznámiť s menším náborom pre našu skupinu a to pre pozíciu editora. Na Pente pôsobím ako hlavný editor a podielam sa na strihanie projektov, tvorenie miniatúr, grafických úprav a podobných vecí, ktoré sú typické pre editora. Ale zistil som, že sám na toto asi nestačím a preto práve hľadám pomocnú ruku, ktorá by mi mohla pomôcť a celej skupine pri tvorení rôznych videí a tak zvýšiť našu aktivitu a kvalitu pri tvorení kontentu. No a keďže sme z osobných kontaktov nevedeli nikoho nájsť pre túto pozíciu, potrebujeme práve teba, ktorý sleduje toto video. Máš rád dubbing, strihanie videí a pracovanie v tíme? Máš vôľu obetovať svoj čas pri strihaní jedného videa, ktoré môže totálne zničiť tvoje veškeré mentálne zdravie? Tak táto pozícia je presne pre teba! Hľadáme niekoho, kto má skúsenosti s editovaním zvuku, videa a vyzná sa pri používaní editovacích softverov, ako je napríklad môj osobný miláčik, Kepka. Ale to závisí od teba, že v ktorom softvere sa najlepšie vyznáš. A ako som spomínal, podielal by si sa hlavne na tvorbe videí, ako aj napríklad takéto, na ktoré sa práve teraz pozeráš, úprava kvality obrazu a zvuku, alebo vytváranie rôznych klipov, editov, ktoré si môžeš pozrieť na našom TikToku, YouTube alebo Instagrame. A to nie je všetko! Taktiež by sme ti ponúkali možnosť dabovať v našich nasledujúcich projektoch, alebo iných podobných aktivít. Ja to nedám. Cože? Pizza margarita? OK. Všetko toto robíme hlavne z vášne, pre zábavu a samozrejme zadarmo. Takže z tohto asi nebude veľký plat, ale spoznáš úžasných ľudí a budeš súčasťou skvelého tímu. Sme skupina ľudí, ktorá si vzájomne pomáha. Učí sa od seba a rastie spolu. Ak sa chceš pridať k nám a máš chuť podieľať sa na našich projektoch, neváhaj a napíš nám to DMs na TikToku, Instagrame alebo na Gmail Vopred ďakujem za tvoju ochotu, pokiaľ sa rozhodneš nám pomôcť a prajem ti pekný zvyšok dňa.